Ahojte, takže v tomto videu si prejdeme nejaké základy debugovania. Bude to určené najmä pre tých, ktorí sú začiatočníci v programovaní, keďže teda toto video sme pripravili najmä teda na základe z našich skúseností z predmetu ALPR, kde sme si teda všimli, že viacerým z vás robilo problém identifikovať a nájsť chyby vo vašom kóde. Takže v tomto videu si prejdeme nejakých pár základných spôsobov a dáme vám teda tipy, ako pristupovať k vášmu kódu a prípadným chybám vo vašom kóde. Takže máme tu pripravený nejaký základný kód, ktorý má teda dve funkcie. A úplne prvé teda, s čím sa môžete stretnúť, je teda nejaká chybová hláška, ktorá teda na začiatku môže vyzerať celkom strašidelne kvôli jej dĺžke. No časom a teda nejakými skúsenosťami zistíte teda, že väčšina chybových hlášok pri programovaní v rôznych jazykoch má teda podobnú formu. Niekedy tam býva vypísaný aj presný riadok, v ktorom teda táto chyba nastala, v tomto prípade to môže byť táto 25 alebo 3, alebo dokonca desina či 27, čiže pravdepodobne v tomto kóde nastalo viacej chyb naraz. A taktiež teda tam väčšinou býva vypísaný aj presný dôvod, prečo chyba nastala. Taktiež sa vám môže stať, keď narazíte na nejakú chybu, že vám žiadna chybová hláška nebude vypísaná a program vám len spadne. V takomto prípade teda prechádzate k debugovaniu. No a teda ja by som toto prešiel hneď v prvej metóde, ktorú máme, a to je úplne jednoduché zakomentovanie. To znamená, že tuto keď vidíme, že nám to padlo na viacerých bodoch, tak prvé, čo by som urobil, teda samozrejme tu nám aj píše, že čo sa stalo, ale teda pre ukážku poďme si najskôr teda zakomentovať tento náš kód. Takže to znamená, že najskôr teda vyskúšame zakomentovať obe funkcie a uvidíme, čo urobí tento kód. Čiže keď to znova spustím, tak vidím, že kód prebehol v poriadku. To znamená, že teraz môžem ísť postupne a odkomentovávať si jednotlivé problémové časti kódu. To znamená, že v tomto prípade je to prvá funkcia, ktorá sa nachádza tu. Tu keď spustím, tak vidím teda, že sú v nej nejaké chyby. No a v podstate ďalšou takou metódou, a toto je možno jedna z tých očividných, tak je si prečítať tento kód po sebe. Často sa stáva, že si myslíte, že kód robí niečo iné ako v skutočnosti, čiže je dobré najskôr porozumieť teda jednotlivým častiam a teda si ich poriadne prečítať, že čo sa tam môže diať. V tomto prípade, aj keď to skombinujeme napríklad s tým, čo nám napísalo do chybovej hlášky, tak vidíme teda, že má nejaký problém s pointerom. Keďže tu používame jediný pointer, a to je teda size, tak môžeme sa zamerať na ten. V tom prípade sa môžeme pozrieť teda do argumentu funkcie, keďže sa tu sťažuje na nejaký argument. No a tuto vidíme, že teda posielame tam tento integer 6, avšak teda v argumente očakávame nejaký pointer, čiže tuto sa stala jedna vec a to je, že sme zabudli dať ampersand. To znamená, že teraz, keď kód zbehneme, tak kód by mal zbehnúť bez problémov. V takomto prípade, keď sme našli teda chybu v jednej časti, môžeme odkomentovať tú druhú časť a skúsime teda, že či nám tá funguje. Tá nám rovnako nefunguje, no a v tejto ja už vidím, že tá chyba bola úplne rovnaká, takže môžeme len tuto pridať ampersand a kód by mal zbehnúť. Takže kód zbehol. No a teraz keď sa zameráme na samotný teda beh kódu, nie je to nejakým spôsobom vizuálna záležitosť. Všetko sa tam deje za nejakou zaťahnutou oponou, kam my ako programátori nevidíme, avšak môžeme si pomôcť istými metodami a jednou z nich je teda napríklad výpis. Už len to, že tu máme teda tú funkciu na výpis teda toho nášho pola, nám v podstate pomáha zistiť nejaké skutočnosti o našom kóde. To, že nám tento kód zbehol, ešte neznamená, že je správne. A keď sa tu pozrieme na tento kód, tak v podstate hádže nám tu priemer nejakých 16, aj keď máme teda čísla 10, 15, 20, 22 a 30. Keď si to vypočítame, tak tento priemer by mal byť teda nasledujúce číslo, čiže malo by to byť
nejakých 19,4. Momentálne nám tu hádže 16. To znamená, že nastala tam nejaká chyba a práve tento výpis tú chybu odhaluje a to je, že nachádza sa nám tu nejaká nula naviac. Prečo sa nám tu nachádza? Tak keď sa pozrieme na pole, tak máme tu len 5 prvkov, avšak my sme zadali 6. To znamená, že či už sme sem zabudli dopísať o prvok naviac, alebo teda môžeme zmenšiť toto pole a takisto zmenšiť jeho veľkosť. V tom prípade, keď si spravíme výpis, tak ten výpis už vychádza presnejší. Avšak teda tento výsledok stále nie je úplne správny, malo by to vychádzať teda nejakých 19,4 podľa kalkulačky, takže čo môžeme urobiť ďalej, môžeme si tu teda dať nejaký výpis, pretože pravdepodobne nastala chyba niekde v tejto funkcii. Tak si vypíšeme napríklad teda túto sumu, ktorá ide neskôr do tejto operácie, takže keď to spustíme, tak vyjde nám, postupne sa táto suma inkrementuje, až teda naberá hodnotu 97, ktorá teda ide potom do tejto operácie. Čiže s tou sumou pravdepodobne nebude nič zlé, čo sa týka operácie alebo jej hodnoty, ale pravdepodobne tam bude teda problém v jej type. Čiže tento typ by mal byť správne float, aby nám teda dávalo detálnejší výsledok nielen v celých integeroch. Čiže teraz, keď to spustíme, tak výsledok je 19,40. Takže takýmto spôsobom sa vieme dopracovať ku chybám, čiže vieme využiť napríklad teda či už zakomentovanie, čítanie chybových hlášok, alebo teda obyčajné čítanie nášho kódu niekoľkokrát, aby sme prišli teda aj na chyby, ktoré nie sú úplne chybami toho technického rázu, ale možno toho logického. A teda v neposlednom rade môžeme využiť aj debuggery, ktoré teda možno predstavujú taký profesionálnejší prístup k hľadaniu problémov v kóde. A tie poskytujú prístup už priamo do fungovania kódu. No a náš kód si tým pádom musíme rozbehnúť v debug móde, ktorý nám teda umožní dávať na jednotlivé riadky takéto červené bodky, ktoré sa volajú breakpointy. No a keď rozbehneme náš kód, tak v podstate on vždycky zastaví na týchto bodkách a my si môžeme skontrolovať naše hodnoty. Namiesto toho, aby sme ich museli vypisovať napríklad. Ja v tomto prostredí nemám nastavený debugger, ale môžem vám to ukázať napríklad v PyCharme. To znamená, že dajme si breakpoint niekde do tohto kódu. Čo sa robí v tomto kóde, to vám môže byť viac menej jedno, ale teda ukážeme si, ako to funguje. Takže tuto si zapnem debug mode. No a debug mode sa nám takto rozbehol, takže tuto môžeme vidieť jednotlivé hodnoty našich premenných, či už polí, alebo teda integerov, alebo iných premenných. No a vieme teda jednotlivo preskakovať riadky kódu. To znamená, že tuto máme nejaké funkcie, to znamená, že my môžeme riadok po riadku otestovať náš kód, čiže kód sa bude teraz hýbať riadok po riadku, keď kliknem na túto ikonku. A vždycky sa nám tu teda budú aktualizovať jednotlivé hodnoty, ktoré si viem ďalej aj rozkliknúť. Máme tu teda aj nejaký array, ktorý keď rozkliknem, tak vidíme tam nejaké štatistiky, jeho veľkosť napríklad a všetky iné potrebné hodnoty. A taktiež, keď máme aj nejakú podmienku if else, tak aspoň môžeme vidieť, že táto podmienka, či pôjde teda do else'u, alebo teda do toho ifu, no a v tomto prípade išla do else'u. Čiže takýmto spôsobom si tiež vieme jednoducho oddebugovať kód. No a v neposlednom rade, ak teda narazíme na nejakú chybovú hlášku alebo celkovo chybu, ktorú nevieme vyriešiť, tak k tejto téme už sme robili video, kde sme teda objasnili nejaké zdroje informácií, ktoré môžete použiť na vyriešenie týchto chýb, ako môže byť napríklad dokumentácia alebo teda aj napríklad využitie AI. Dobre, takže dúfame, že vám toto video nejako pomohlo s debugovaním vášho kódu a hľadaním a riešením jednotlivých chýb a ďakujeme za pozornosť.